No a vlastne naša daň je 2,4%, takže budúci rok budete platiť $24,000 daň. Tak. Asi viete, ako to funguje v Amerike, povedzme, že v Amerike majú tú daň z nehnuteľnosti, ale teda pre ľudí, čo počúvajú podcast, možno ako to funguje v Amerike, tak ja mám dve nehnuteľnosti v USA a tam dostanem každý rok list od odhadcu. To je normálne, že mestský odhadca hodnoty nehnuteľnosti. On mi pošle list, že vaša nehnuteľnosť podľa mňa stojí 1 000 000. No a vlastne naša daň je 2,4%, takže budúci rok budete platiť $24,000 daň. A teda, aby ste vedeli, tak vaša daň ide. Do tejto a tejto školy pôjde 5,000 eur, do tejto a do tejto školy pôjde 2,000 eur, na správu týchto ciest pôjde $5,000, na fungovanie mestskej polície pôjde 5,000 a potom na ostatné veci pôjde 5,000, hej. Ale teda, že takýmto spôsobom normálne dostanem list a hovorím si, že kokos, ale to je knižnica, do ktorej ja chodím a na ňu ide vlastne 1000 z mojich daní. A normálne som minule došiel tam s mojimi deťmi a taký hrdý som sa cítil, že ja platím za túto knižnicu zo svojich daní a vlastne preto je tá knižnica taká pekná.